Ahojte priatelia, kanál Amles vás víta u ďalšieho videa. Už dlhšiu dobu mi píšete do komentárov, aby som natočil pre vás video, ako spustiť strom, takže tí, ktorí čakáte dlho, dočkali ste sa. No a ja vám v dnešnom videu ukážem zo pár techník a postupov, ako spustiť strom bezpečne. Ak sa vám video bude páčiť, samozrejme budem rád za každý odber, like alebo komentár. Takže poďme na to. Ako prvé je treba zhodnotiť, kde je strom naklonený, kde má ťažisko a kde si zvolíte smer pádu. Tento strom je naklonený mierne dodola. Koruna je riedka, no ale pred sebou má všade stromy, takže je dobré si zvoliť také miesto, aby to bolo bezpečné a aby nebola zbytočná kalamita. No a ja myslím, že ho spustím týmto smerom. Niekde medzi toto miesto. Takže ak sme si zvolili smer pádu, ako prvé budeme robiť smerový rez. Tento rez bude určovať smer pádu. Smerový rez sa vykonáva dvomi rezmi. Prvý rez je vodorevný až do hĺbky 1/3 až 1/5 priemeru stromu. A druhý rez sa vykonáva v úhle 45 stupňov. Tieto dva rezy sa vám musia spojiť v jednom bode, aj na jednej, aj na druhej strane. No a nesmie to byť prerezané ani ďalej, ani smerom do dola. Takže ideme na prvý rez. Značka, ktorá je ako pomôcka, to vám ukazuje smer pádu. Takže ako vidíte, rezy sa mi pekne spojili. Nesmie to byť prerezané ani smerom dnu, ani smerom do dola. Tie rezy musia byť presne spojené v jednom bode po celej dĺžke. Ak je potrebné, môžu sa zrezať tieto koreňové nábehy. Samozrejme, pri väčších stromoch je to podstatne väčšie. Ale dáme si ich dolu a lepšie uvidíme ten nedorez, ktorý vám budem vysvetľovať. Takže strom máme pripravený k hlavnému rezu. Hlavný rez sa vedie zo zadnej strany. Je veľa spôsobov, ako tento rez vykonať. Ja vám ukážem asi 2 alebo 3, ktoré zvyknem používať. Podstatná vec pri hlavnom reze je neprerezať túto časť. Volá sa to nedorez. Minimálne 4 cm podľa hrúbky stromu. No a tento nedorez slúži na to, aby držal ten strom v páde, ktorý sme si zvolili. Lebo ak by sa táto časť prerezala buď na jednej strane, alebo na druhej strane, strom by spadol tam, kde má ťažisko a nedopadlo by to najlepšie. Ja budem teraz vykonávať 2 hlavné rezy. Prvý povediem z tejto strany do polovičky stromu. Nechám tam minimálne 4 cm nedorez. No a druhý rez povediem potom z opačnej strany, ale tak, že si urobím zápich, vojdem dnu lištou, odrežem si ten nedorez, samozrejme s hrúbkou minimálne 4 cm, možno na tejto strane nechám viac, lebo strom je naklonený skôr na túto stranu, ale ja ho idem púšťať tu, takže potrebujem, aby mi na tejto strane držal viac. No a potom lištu budem ťahať smerom von.
Mám tu zhruba 4 až 5 cm. Mám rez vykonaný do polovice stromu. No a teraz prechádzam na druhú stranu. Ak je potrebné, pre istotu je možné dať noha klín, aby vám lištu nezovrelo, ale platí to iba v prípadoch, ak strom stojí rovno a nie je naklonený. Ešte predtým, než vykonáte hlavný a posledný rez, skontrolujte si priestor okolo stromu, poodhadzujte si nejaké konáre, aby ste mali dobrú dráhu, kde utekať. Smer pádu stromu je týmto smerom, takže pri spúšťaní stromu ustupujte vždy od stromu šikmu na bok, do jednej alebo do druhej strany. Nikdy nie rovno, alebo na bok, nebodaj dopredu. Pri spúšťaní stromov dávajte vždy pozor na padajúce konáre z výšky. Takže poďme na posledný hlavný rez. No a tu je hneď vidieť, čo som vám hovoril pred chvíľou. Nikdy neustupovať do boku alebo nebodaj smerom dopredu. Tu stal strom a skončil niekde tu. Najbezpečnejšia zóna je utekať vždy od stromu týmto smerom alebo týmto smerom. No a takto vyzerá pník. Toto je spomínaný nedorez. Je vedený po celej dĺžke. Pri hrubších stromoch zvyknem robiť spredu zápich, ktorý odreže stredok stromu, tým sa zabráni prasknutiu, alebo keď mám kratšiu lištu, tak pre istotu si ten stredok odrežem, aby som potom došiel z opačnej strany. V tom prípade mi tu ostane takýto nedorez a táto časť je prerezaná. Tu je zhruba vidieť tú 1/3 smerového rezu. V podstate si rozdielte priemer stromu na 3 rovnaké časti. No a tá 1/3 by mal byť smerový rez. To bola jedna technika, ktorú používam, a teraz si ukážeme ďalšiu jednoduchšiu techniku na tenšom strome. Teraz vám ukážem jednoduchý a taký základný rez. Platí všetko tak, ako som spomínal pri prvom strome. Smerový rez je vedený do hĺbky 1/5 až 1/3 priemeru stromu. No a hlavný rez budem vykonávať zo zadnej strany jedným ťahom, samozrejme s nedorezom. Strom mám naklonený výborne, no a spadne mi do tej medzery. Takže vám to opäť ukážem. Smerový rez vedený potadiaľto. Krásne sa dá ukázať teraz, že do hĺbky 1/3 až 1/5. Keď to porovnáme, tak je to presne rozdelené na 3 časti. No a nedorez má peknú rovnomernú hrúbku zhruba 4 cm. No a teraz vám ukážem tretí rez, ktorý používam. A používam ho na naklonené stromy. Naklonený strom v tomto poraste som nenašiel, takže vám to ukážem na tomto strome. No a pri naklonenom strome neplatí to, čo som vám vysvetľoval pri prvých dvoch stromoch, a to je hĺbka smerového rezu.
Pri naklonenom strobe je potrebné zvoliť menšiu hĺbku, a to z toho dôvodu, aby vám pílu nezovrelo. Pri naklonených stromoch treba brať do úvahy, že ten strom môže počas rezania prasknúť. No a zvykne ho rozštiepiť na polovicu. Zhruba v tejto výške sa to zvykne zlomiť. Buď to ostane na tej zlomenej časti, alebo strom spadne na jednu alebo na druhú stranu. Takže pri reze naklonených stromov treba stať pri reze vždy z boku. Nikdy nie z tejto strany, lebo týmto smerom to vystrelí a byť tu by bolo nebezpečné. Takže buď z jednej alebo z druhej strany. Hlavný rez budem robiť spôsobom, že zapichnem lištu dnu do stromu, potiahnem ju smerom k smerovému rezu, nechám si tu dostatočný nedorez ako z jednej, tak aj z druhej strany, no a potom budem ťahať pílu smerom vonku. Na konci si nechám opäť menší nedorez, niekedy je to koreňový nábeh, no a dorežem ho potom zvonku. Ten rez vyzerá nejako takto. No a tu je ten nedorez, ktorý som spomínal, ktorý som odrezal nakoniec. Samozrejme, nevždy to ide tak hladko ako v týchto mojich ukážkach. Stalo sa už aj mne, že mi strom vystrelil, no ale stihol som bezpečne ujsť. Takže toto sú 3 najčastejšie spôsoby, ktoré používam ja. Samozrejme, tých spôsobov je oveľa viacej, no a záleží aj podľa toho, či sa púšťajú tvrdé stromy alebo mäkké stromy. Ja najčastejšie používam rez, ktorý som vám ukazoval na prvom strome, no a trošku si ho obmieniam alebo mením, ale je to v podstate rovnaké. No a čo by som povedal na záver, treba dbať na to, aby tá hĺbka smerového rezu zodpovedala tej 1/3 alebo 1/5. Samozrejme stane sa aj mne, že smerový rez urobím až do polovice stromu, ale väčšinou pri tenších stromoch. Ale asi najpodstatnejšia vec pri spúšťaní stromov je dodržať hrúbku nedorezu. Ten nedorez je v podstate ako nejaký pánt, na ktorom sa ten strom láme. No a on hlavne drží ten smer pádu, ktorý ste si zvolili. No a nakoniec vám ešte ukážem, ako spustím tento hrubý strom. Bude to posledný na dnešný deň, lebo sa nám nejako rozfúkalo, takže končíme. Budem používať rez, ako som vám ukazoval pri prvom strome, takže smerový rez vyrežem týmto smerom, mal by tam pekne spadnúť. No a hlavný rez budem rezať na dvakrát, najprv z jednej strany a potom z druhej strany. Urobím aj tzv. Zápich alebo srdcový rez.
strany, lebo nie je isté, či pôjde dobre. Takže radšej nech mi ho tu drží viacej. No a takto vyzerá pník. Na tejto strane som nechal menší nedorez, lebo tu bol väčší tlak. Čakal som, že by ho mohlo odtrhnúť týmto smerom, takže som na tejto strane nechal trošku väčší nedorez. Dúfam, že vám toto video pomôže pri spúšťaní stromov, myslím skôr začínajúcich pilčíkov alebo ľudí, ktorí si pripravujú palivové drevo svoj pomocne. Hlavne sa nikam neponáhľajte a venujte pozornosť svojim rezom. Treba zobrať do úvahy aj to, že nie vždy to vyjde podľa plánu a v tom prípade treba zareagovať pohotovo a rýchlo vzhľadom na vašu bezpečnosť. Z mojej strany je to všetko, ja vám ďakujem za sledovanie. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád za každý odber, like alebo komentár. Ahoj.